Takže no. Vás poprosím, vaše meno? Menujem sa Anton Srholec, ročník 1929, narodený v Skalici, to nie je dôležité, no. A venujem sa už skoro 20 rokov bezdomovcom, od roku 1991. Skvelé. Ako sa volá vaše spoločenstvo, vaša komunita? Naše spoločenstvo sa menuje RESOTY, je to skratka resocializačné komunity. Názov tomu dal nebohý pán profesor Pogády, veľký psychiater. Hovorí, že to vystihuje aj zmysel a cieľ týchto komunít, ktoré majú vlastne vrasať človeka do normálnej spoločnosti. Princíp je založený na tom, že sa ľuďom venujeme. Nie je to len, nie je to náboženská organizácia, je to občianske združenie. Nie je špecializované len na nejakú skupinu, či náboženskú, etnickú, národnú alebo podobne. Je to nad všetkým týmto. Ochota pomôcť každému, kto sa ocitne na ulici a chce sa dostať do normálneho, do normálnych podmienok, nájsť si nejaké ubytovanie alebo rodinu alebo spoločnosť. Prvým stupňom, ktorý zdôrazňujeme, je to, aby si našiel prácu. Teda to je asi toľko. Hej, prečo vaše spoločenstvo RESOTY, alebo komunita RESOTY pomáha práve bezdomovcom? To bolo určené tou dobou, keď sme vznikli, vtedy tento fenomén sa nejako zviditeľnil a nikto nebol, kto sa im venoval. Tak sme sa týmto ľuďom venovali a s jednou tiež dôchodkyňou a toto združenie sme založili magistrát, aby sa týchto ľudí nejako, aby ich umiestil a nemal ich na krku, tak nám daroval, požičal za bezplatne budovu v Podunajských Biskupiciach a my sme prví v Bratislave aj na Slovensku, čo sme sa tomu venovali a venujeme sa aj do dneska. Teda je to firma, ktorá od svojho vzniku stále mierne rastie. Jasne. A existuje nejaká dôležitá skúsenosť, v tomto prípade asi aj vy ako osoba, ktorá zohrala dôležitú rolu pri vzniku komunity? Je to poznačené mojou osobnosťou, musím to tak povedať, nerád, pretože je to, sám som bol, poviem, bezdomovcom, alebo celý život som nejako človek, ktorý nemá rodinu, nemá domov, som taký okrajový v cirkvi, potom človek mobilný, ktorý má nejaký domov, kde ho večer zastihne, i keď mám tento jednoizbový byt, ale napriek tomu nie som nikde zakorenený tak, aby som sa nemohol pohnúť a týchto ľudí som bral ako takých, ktorí sám ešte predtým by bolo dobre povedať, že som roky bol vo väzení, potom som bol roky ako robotník v Ostrave, takisto medzi robotníkmi žil na takej, tejto som bol práci na vosavských ocelárniach. A potom ako kňaz som bol takisto v obci, kde som mal síce dom, ale domov som nikdy nemal ako správca farnosti na dedinách. Takže toto ma viedlo k tomu, k presvedčeniu, že na to, aby človek niekde sa odrazil, musí mať niečo ako aspoň provizorný domov a podľa aj našich stanov, aj podľa našej praxe, tak tie hlavné charakteristiky, možno, že k tomu prídeme, charakteristiky toho domova sú okrem postel, teplo, chlieb, tak aj osobná starostlivosť o toho človeka, poznať toho človeka, venovať sa mu a dodávať mu nejako podľa potreby, čo potrebuje, slúžiť mu najprv či zdravotne, alebo spoločensky, alebo poradiť mu, alebo pomôcť mu, aby sa nejako uchytil v spoločnosti. Ešte by som sa chcel spýtať, vy ste spomínali, že vlastne tá komunita RESOTY vlastne, že je
jedna náboženská, čiže témou aj tej mojej práce je proste, že ako kresťanské komunity pomáhajú prakticky socializovať proste toho človeka. Uh-huh. Či vlastne máte tam aj ten aspekt proste, že mu svedčíte proste o Kristovi, alebo proste sa snažíte tomu vyhnúť? Nie, práve to je inšpirované, je to v každej izbe je kríž, aj nejaké obrázky, čo si dajú. To hlavné nie je indoktrinácia náboženská, ale to hlavné je duch, ktorý tam je. Uh-huh. A ten duch, ktorý je vo všetkých náboženstvách, uh-huh, je nenásilie, nesmieme si robiť navzájom zle, obrazne povedané, sypať soľ do rany, keď sú všetci ranení, uh-huh, tak sa raníte ešte viacej a musíme sa nejako jeden druhému si pomáhať ako chudobní vnúci žijúci, ako tí, čo bývame na jednej lodi, a morálka je teda nenásilie a snaha mať priateľov, uh-huh, a robiť im dobre. Raz za týždeň som tam mal aj omšu, uh-huh, ktorú slúžievam po takej šope, a tá omša nie je povinná. Jasne. Kto na to nemá, na dobrovoľnej báze je to na dobrovoľnej báze. Urobil som iba to v rámci toho, aby tá hodinka týždenne bola venovaná tichu, a to, že keď som pozýval ľudí a všetci vedia, že to bolo piatok o 10:00, a keď ľudia, čo ležali na posteli, fajčili a pozerali televíziu, ja som vypol všetku elektriku v dome a ležali v tichu na posteli. Mm-hmm. To znamená, že jedna hodina bola venovaná, mohol premýšľať, mm-hmm, mohol si myslieť, čo chce, ale televíziu nepozeral. Mm-hmm. Takže toto jedine, čo som urobil, mierny, poviem, mm-hmm, upozornenie na to, že sa tu deje niečo, ale nikoho sme nenútili. Mm-hmm. Kto chcel, prišiel, a kto nechcel, neprišiel. Mm-hmm. Dobre. Ale čiže v podstate bola tam ponuka proste aj vydať sa na tú kresťanskú cestu, ale bolo to proste tou takou veľmi nenásilnou formou, teda formou ponuky. Ponuky, a túto ponuku robíme aj keď oni sú v takej kríze, a to ideme buď za nimi, alebo po nejakom incidente, čo má, nejakom faule, ktorý urobí, tak ideme za ním, alebo ho pozývame k sebe, a tam sa mu zakomponuje niečo do diskusie. Ja to inakšie ani neviem, uh-huh, že teda to je absencia toho Božieho, uh-huh, že čo nemá, čo mu chýba, uh-huh, ale keď ten človek nemá o to záujem, tak ja to na ňo nebudem vešať, ako by som nevešal na niekoho nejaký veľmi krásny, vyčačkaný kroj. Keď tí ľudia na to nemajú, tak im to nemožno nanúcovať. Hmm. Bol u mňa jeden chlapík a prišiel od sestier matky Terezy. Našiel som ho na izbe, aj nám umrel, už je nebohý. Našiel som ho na izbe, sedel, mal tam rúženec na posteli zavesený, rád sa modlil, a ten mi povedal, že viete, v čom je rozdiel medzi vami a sestrami matky Terezy? Neviem. Že u matky Terezy sme sa museli najprv modliť a potom sme dostali jesť. Kým u vás sa najem to, čo je, bez toho, aby ste to podmienili tým, uh-huh, že sa budeme najprv všetci spoločne modliť. Uh-huh. A on si to vysoko cenil, tú uh-huh slobodu, ktorú uh-huh mal, že sa modlil, kedy chcel, a modlil sa, ako chcel. Uh-huh. Podľa mojich skúseností, uh-huh, náboženstvo má mnoho ciest, koľko je ľudí, a nie je možné nanúcovať im, týmto nezrelým ľuďom, istú náboženskú formu, na ktorú nemajú. Podobne ako ja by som nebol rád, aby niekto nanúcoval balet, keď ja na to nemám. Ale našiel som tam chlapa, ktorý pred domom máme lavičku, on tam každý deň sedí, pozerá sa pekne do záhrady, a ja som prišiel a on nechodil nikdy na omšu,
Nevedel som, čo je v ňom, bol ale čestný a taký svedomitý. Hovorí, pán farár, na tejto lavičke ja sa za vás každý deň modlím. A to je pre mňa také vyznamenanie, že teda on nie je presvedčený diskusiou alebo nástlakom, ale všetci vedia, že tam je ten kresťanský duch, ktorý je v tom, že nesmieš robiť druhému zle, čo chceš, aby druhý robili tebe, rob aj ty im. Takže táto atmosféra je tu a táto atmosféra vychováva. Dobre, ako funguje vaša komunita? Ako funguje? Ako jedna veľká rodina. Je to teda 40 ľudí, oni majú priestor traja na izbe, ako ktorejkoľvek inej ubytovni, spoločná kuchyňa, jedáleň, fajčiareň, potom tá komunita sa navzájom aj tak poznávajú na chodbe, delia sa, pomáhajú si. A mojim komunita funguje, že sa o ňu starám. Ja už starý človek, a jedna reholná sestra, írska, ktorá je tiež už dôchodkyňa, my dvaja sme jediný managing tejto rodiny. My tam ideme aj obidvaja, každý deň tam musíme byť, urobiť poriadok, zariadiť, zorganizovať, vybrať od nich peniaze, lebo oni musia aj platiť, ktorí majú, a potom zariadiť, aby pacifikovať a rozoddeliť a lieky kontrolovať a chorých ošetriť a ešte je tam kuchárka, ktorá je na pol úväzku, čo navarí a rozdá jedlo, raňajky a obed. Ten najdôležitejší výchovný faktor sú oni. Oni už vedia, že v našom dome sa nesmie špinavo rozprávať, že sa má byť slušný, a keď je tak už zahlásia, keď sa niekto veľa opije, alebo keď niečo, nejakú škodu urobí, tak to už ako malé deti hlásia, že ten a ten robil to a to, tak to je pohovor, potom žltá karta a červená karta, keď je teror a násilie, musí ísť od nás preč. Takže to vy určite ako postih, že ten človek jednoducho, keď prejde týmito fázami a je tam tento násilie, nepolepšiteľný a nenapraviteľný, tam je najčastejšie, je tam problém alkohol, tak a keď je, tak buď musí ísť od nás preč, aby sme ten dom strážili od rafinovaných foriem teroru, ktorý tam môže dôsť jeden, dvaja, traja ľudia a urobia teror v celom dome. Aké fázy socializácie ponúkate? Čo znamená, že príde tam nejaký človek a príde úplný človek z ulice s taškou igelitovou z väzenia alebo z nemocnice alebo v ulici pozná, čo je to ulica, tak my ho príjmeme bez všetkých rečí, keď máme miesto a dáme ho pod sprchu a hneď dostane nové všetko čisté, oblečieme ho, prípadne ošetríme rany, vyspovedáme ho, to znamená, máme o každom osobnú kartu, anamnézu urobíme, to znamená, odkiaľ bol, všetko to, dokumenty, ktoré má, aby sme boli, teda aby sa tam nenasťahovali nejakí parazitní ľudia bez dokladov a bez toho, a potom už podľa ho zaradíme, aké má príjem. A tak u nás je norma, pokiaľ je to možné a keď má dôchodok starý človek, alebo má invalidný dôchodok, alebo čiastočný dôchodok, tak musí sľúbiť, že tých 100 korún denne, čo v ich reláciách je škatulka cigariet a tri piva v lacnom bufete, to on musí dať do spoločného na tom. Ale keď berie len 1700 korún sociálnu dávku, tohto nesie tá komunita, aj keď neplatí toľko, ale tých 1700 korún musí dať do spoločného. A ostatných nesieme, alebo keď slúbi, peniaze nemá, ako to skoro vždycky býva, tak mesiac, dva vydržíme, ho nesieme, ale potom už kontrolujeme, či chodí do práce, kde chodí do práce, nájdeme mu prácu, pošleme ho, aj ho kontrolujeme v práci. A keď nechce nájsť prácu a býva u nás a parazituje na tých ostatných, tí už to vedia, tak ho pošleme preč.
Čiže vlastne funguje tam taká dynamika skupiny, že tam aj taká dynamika skupina. Skupina je zodpovedná za túto existenciu. Oni to vedia, že nikde by nemali, je to poistené jedine tým, že oni vedia, že za 3000 korún mesačne by taký blahobyt nikde nemali. A to najcennejšie je, že tam partia, nikto sa necíti osamotený, prijímame všetkých, ako prídu, teda je prijatý, akceptovaný, má spoločnosť, keď chce, má súkromie, je slobodný, dostane 3 kľúče od izby, od chodby a od ulice. On môže kedykoľvek odísť a kedykoľvek sa vráti. Teda je to domov, aj keď dočasný, norma má byť 3 mesiace, ale sú tam niektorí celé roky, aj keď dočasný, alebo chudobný, ale dá sa tam dôstojne a ľudský žiť. Ako dlho vlastne zotrvávajú tí ľudia v tej... To je to, že norma je 90 dní, 3 mesiace. Ste stanovili vy, alebo kto? My sme to stanovili, aby sme za tú dobu si ho prečítame. Keď je miesto, tak ho necháme, a keď nie je miesto, tak už ho tlačíme, keď má zamestnanie, aby išiel, ale nikomu sa od nás nechce ísť, pretože za túto cenu so stravou a s tou komunitou to nikde nedostane a nenájde. Ako by ste charakterizovali spiritualitu vášho spoločenstva? Spiritualitu je skorej tak ako univerzálne kresťanská. To kresťanské je tam dominujúce, ale sú medzi nami, v tejto chvíli máme aj Žida jedného napríklad, ten sa aj oblieka tak po židovsky, a to, čo minulého chytila kolegyňa, niesol 3 veľké fľaše vína, že, a bolo to akorát v sobotu, že musí osláviť sabat. Ale je alkoholik a neviem, odkiaľ berie peniaze, tak platí, neviem, dokedy u nás vydrží. Dosť tak držíme. Tak tá spiritualita je skorej tak ako univerzálna pre všetky viery, pre všetky náboženstvá. A to Božie musí byť prítomné v tom, že sa k sebe navzájom máme sa radi. Oni sa majú mať radi, ako vidia, že my ich máme radi. Často tam človek musí prižmúriť oko, niekedy obidve oči, už som skoro slepý, lebo tam človek mnohé veci nesmie vidieť, a tiež nesmieme, roba majú rozpis hygieny napríklad, a oni to ignorujú, alebo služby, službu majú len, niektorí má bránu na starosti, alebo také maľučkosti, ale pomáhajú kuchárke, to sú za to dobre odmenení. Ale duchovnosť je univerzálne, všeobecne kresťanská, ten ježišovský duch, ale nadkonfesijný. Sú tam evanjelíci a také, ale ich spoločná duchovnosť je dosť subkultúra a mnohí sú až degenerovaní alkoholom. No tak tieto už tam sú, potom to je jedno, či je katolík, alebo evanjelík, alebo ostatný, tak už je to ťažko, a tak ich kriesime z toho, aby sa dostal z alkoholu. Pardon, nie sme celkom suchí, ani nemôžeme byť suchí, lebo to by sme ich nútili klamstvu. A ja, nakoľko máme separovaný zber, okrem fliaž, ktoré sa hádžu cez plot na kolajnice, tam sú už to, a tie, čo sa schovajú do normálneho, tak ja mám v kontajneri na sklo, skoro ako meny toho, čo pijeme. Ale nikto nesmie byť opitý tak, že by ohrozoval druhých ľudí alebo špinil prostredie. Keď sa mu niečo stane, tak to rýchle tak robí čisté, že keď my prídeme, až to sa preháňajú potom tom pokání, ktoré robia za tieto skutky. Problém najväčší je tam ten alkoholizmus. Aké prostriedky, duchovné prostriedky možno používate, možno okrem toho ľudského, vlastne toho ľudského stretnutia. Stretnutie, a proste, že spomínali teda ste tú omšu. Individuálne pohovory s nimi. To sme tam na to obidvaja, a sestra má ešte lepší vplyv na nich ako ja. Oni potrebujú ženu,
ktorá im povie pravdu a ktorá ich teda vedie. Potom máme tam knižky, rádi dáme, ale oni nie sú, pár to sú výnimky, asi 10% z tých 50, 60, 5 čítajú a toto sú dosť konzumní a teda špekulujú len ako prísť k peniazom, ako ich pohodlne otočiť, alebo pozerajú televíziu, tak toto. Tak týždeň je tá omša, vždycky svetíme veľké sviatky, Veľká noc, moje narodeniny v júni, to je ako všetci, potom Vianoce a Silvester sa ešte opakuje. Potom narodeniny každého, nakoľko je to rodina, tak evidujeme narodeniny a meniny, tak dostane aspoň nejakú pozornosť, cigarety alebo a niečo k tomu, aby on vedel, že na ňo myslíme a že teda už nie je anonymný, ale je členom tejto komunity. A je to stála výchova, stále zdôrazňovanie, že aj oni môžu byť užitoční sebe navzájom. Aj sa tam toto deje, že ich duchovnosť pozostáva v tom, že oni sú kamaráti a podelia sa a rozdajú cigarety a postrážia obed a keď pečú, tak pečú aj traja, štyria, ako taký kolchoz, partia, alebo špeciality robia, kuchyňu majú k dispozícii, asi to tak strážia, takže že tá duchovnosť je skoro pretlmočená do tej zodpovednosti za svojho brata. Aj keď nám umrú ročne dvaja, traja na našej ubytovni, tak on je na tej ubytovni, až keď je s kamarátmi a mali sa radi, tak ho až doopatrujeme. Napríklad vo februári nám umrel nejaký, menoval sa Lajko, Ľudovít Lajko, a tak prišli za mnou, že Lajko umiera, tí jeho spolubývajúci. Tak som hneď, všetci, čo boli doma, sme sa zhromažili na tej izbe, že aby som ho pomazal, dostal pomazanie chorých. Tak som urobil pomazanie chorých, krátku modlitbu, pomodlíme sa nad ním Otče náš, viacej nevedia, ale to sa modlia Otče náš aj na tie veľké sviatky, ktorí chcú, môžu ísť každú nedeľu do kostola, to chodia, využíva zasa si traja, štyria, čo chodia do kostola pravidelne, niektorí aj každý deň. No a tak po tom pomazaní, po tej sviatosti, jeden jeho kolega hovorí, Lajko, a takto cigaretku by si si dal? On prikývol, tak mu zapalil cigaretu, ten si potiahol trikrát a už zakýval hlavu, že nechce. Zobral cigaretu, zahasil, u nás sa také cigarety neodhadzujú. Dal ju tam na okno, hovorí, dal by si takto a ukázal rukou, akože popíjať. A ten umierajúci prikývol, tak ja jediný tam mám alkohol, ako legálne, a toto, tak som donesol fľašu vína a naliali mu pekne, on si dal za zhltík dva, potom už kýva hlavou, že nechce, tak ostatné dopili a všetci, čo tam boli, si ponalievali a bola taká pekná atmosféra pri tom umierajúcom. To bolo do obeda a večer umrel. Teda umrel v kruhu svojich kamarádov s tým, čo má rád, a nejako sa snažím do toho zakomponovať aj to náboženské, teda, že sa pri tebe, to, že sa za teba modlíme, a nebudeme ho ohlupovať tým, že vyzdraviejš a podobne. Povieme, to už tá psychológia, to, že je to ťažké, ale neboj sa, my pri tebe stojíme. A toto sú potom svedectvá, tí chlapi vidia, že on nie je ohrozený tým, že by musel umrieť niekde na ulici. Že my sa o nich staráme, alebo rehabilitujeme tam ľudí, ktorí mali na pol tela bol postihnutý, tak on pred nami musí rehabilitovať, ruky dvíhať a všeličo robiť a kopať a také. To každý deň má rehabilitáciu, to sa robí verejne, alebo tam má jeden, má veľkú ranu ako moja dlaň na nohách, na lýtkach. A takto ja mu aspoň raz týždeň, lebo lekári o neho nestoja. Tí mu dajú masti a lieky a hotovo, tak my mu kontrolujeme lieky. Raz za týždeň ho musí dať pod sprchu a šprchovať a toto. Dokud som mal svrap, tak som to musel svrap z neho vytiahnuť, mastiť a všetko. A potom
tú ranu mu musím ošetrovať, takže oni vidia, keď bude zle, že vedia, že my ich podržíme. Mm-hmm. Že teda v tej ťažkej chvíli my pri nich budeme stať a aj oni navzájom sa odvedú k lekárovi, keď sa bojí ísť na ulicu alebo nevládze, tak mu to donesú od lekárky a tak keď si navzájom tieto služby robia, teda ten duch tej komunity tam je. Ako vám konkrétne komunita pomohla vo vašej osobnej situácii, v tom, čo vy žijete? Ja už nepotrebujem nič, ja v podstate som odchádzajúci človek, ja mám svoj dôchodok a svoje toto. Ja im ďakujem za to, že nejako môj život sa naplňa zmyslom. Ešte stále je lepšie, pokladám, že je, keď starý človek alebo osamotený človek sa stará o ľudí, ako keď sa títo ľudia starajú o psov. A tak oni sú mojim obohatením, lebo ja som takto prijal život, že človek nemá žiť sám pre seba, ale má sa nejako tým ľuďom venovať. Uh-huh. Tí ľudia, čo vyhľadávajú vašu komunitu, aké majú najčastejšie problémy? Tak najčastejší problém je, že oni sa na tú ulicu dostanú z toho, že no, mám nejaké problémy s chrbtom. K nám prídu už, keď prešli rozličnými sitami a boli poslaní preč od mnohých dverí. A k nám prídu v tejto situácii, tak ako je otázka, že... aké najčastejšie problémy majú tí ľudia, ktorí problémy, to sú tí ľudia deprivovaní, alebo mám dojem, že toto bezdomovectvo je isté promile z ľudí. Sú ľudia, ktorí, aj keď mali domov, tak si ho nevedia udržať. A niektorí majú tak radi tú slobodu, že keby mu dali domov, byt, alebo tak on taj tak kamarátov pozve, problém je, aby človek nebol sám. Cítia to, čo Sartre napísal, beda tomu, kto nemá domov a kto je sám. A túto samotu oni tak prežívajú tak hlboko a tak to potom sú veľmi toto a všade ich odháňajú pre ich, sú to asociáli a oni už nemajú miesto ani v tých zariadeniach, krčmách a podobne, je to otázka peňazí a potom hovoríme to istý druh postihnutia, že oni prepadli cez rozličné sitá, nemali smoliári. A ľudia, ktorí nemajú šťastie, že by sa vedeli zariadiť. Dajte ten čaj, keď vám chutí. Chcete med, tu je. Ja si dám si potom, ďakujem. No, dočkaj, no a tak títo ľudia potom u nás nájdú starí mládenci. Ľudia postihnutí, ktorí pri rozličných konfliktných stretoch so svojimi príbuznými, alebo tam, kde bol, a neošetrený aj spoločensky, tak príde k nám a u nás nájde teda to prijatia tu. Dávame pozor, aby zapadol aspoň do toho veľkého diapazónu alebo do toho spoločného menovateľa, aby sa tam vtesnal. Tak ho postrážime a niektorým to vidia. Tiež našim zariadením prešlo viac. Našim zariadením prešlo viac ako 600 ľudí za tú dobu. Vyše 600 ľudí sa u nás otočilo a tak niektorí si našli a sa buď ožení, alebo nájde si partiu, alebo býva v nejakom hoteli. Niektorí nám aj píšu, lebo boli u nás, pozdravujú nás a podobne. Niektorí odídu, buchnú dvermi a niektorých musíme poslať preč, lebo sú asociáli. Áno, u nás ešte to je tá komunita, si potrpíme na to, aby aj keď veľmi chudobní a v skromných podmienok, ale žijeme dôstojne, čisto, hygienicky, je stále teplo a teplá voda a také, takže niektorí majú problém aj tie základné spoločenské veci, umyť sa alebo
alebo nechať po sebe troška čisto, poriadok, nepošpiniť všetko, čoho sa dotkne a tak ďalej. Takže tieto problémy bývajú tam. Ako dlho zotrvávajú ľudia vo vašej komunite, kým prejdú procesom socializácie a sú schopní opätovne sa zaradiť do bežného života? To znamená, že... To už že sme niečo aj hovorili o tomto. Niečo sme hovorili, ale ako dlho to možno, že trvá, tak keď sa pozrite za celých tých 20 rokov, že koľko ľudí možno sa podarilo zaradiť tak do života, že by neboli potom v konečnom dôsledku závislí od tej komunity Resoty, ale že sa, že sa dostali zase do normálneho bežného života, že boli de facto ako keby fakt resocializovaní a uzdravení. Tak, toto sú individuálne prípady, záleží to od tej štruktúry, tej osobnosti, ktorý k nám príde. Takže k nám príde už to pozametané z toho mesta, tak ja nemôžem sa pochváliť nejakou veľkými úspechmi. Pripadám si ako v nemocnici, keby ste sa pýtali, koľkých ľudí uzdravili, koľký na to mali, alebo čím tam nejakí ľudia umreli, kde inde umierajú. Teda, že je to taký hospital pre týchto ranených ľudí a niektorí sa postavia, ale ja musím dávať pozor, aby sme im ten život neurobili tam tak blahobytný, čo sú oni ochotní, tí starí mládenci, tí takí kocúri, ktorí tak chyť do roboty, zarobiť, vypiť a otočiť to stále, alebo ľudia už viackrát trestaní, väzni, alebo z detských domov, tie deti, ktoré sa nenaučili ani základné, ani odkrojiť si chleba, alebo dáme chleba voľný, tak on to naberie, lebo už vie, čo je to hlad, a potom mi to hodí do kontajnera a zajtra zase naberie. Áno, isté také správanie sa, to základné. No tak niektorí sa nám uplatnili, však máme ľudí aj, čo sa oženili, prišiel z väzenia, to našiel si dámu a oženil sa, sme aj sobášili. A jeden bol u nás roky a ťažko postihnutý ZTP a tiež sa oženil a kúpil si, má auto prispôsobené, lebo má obidve nohy odseknuté. A tak väčšinou to bývajú ale tí alkoholici, ktorí chvíľu vydržia u nás, potom nevydrží bez toho alkoholu, tak tajne popíja a sotva ho postavíme na nohy, tak sa opíja, nie s ním, tak ho musíme poslať preč, teda aj takí sú nevyliečiteľne chorí. Pracujete potom aj dodatočne s tými ľuďmi, ktorí nakoniec možno, že odídu od vás a možno sa im podarí možno nejak socializovať, ako ste hovorili, že majú rodinu, proste, že sú mimo. Či ste s nimi potom aj dodatočne v kontakte a či potom pracujete s nimi a či možno aj oni potom možno nejako pomáhajú tým, čo sú stále v komunite? Pomedzi nich máme spolupracovníkov, ktorí sa zúčastnia na behu toho a na tej kontrole a starostlivosti o ten dom, pokiaľ je u nás. Ale keď od nás odíde, my ani nemáme to ľudsky, nie je možné. My sme radi, keď sa postaráme, aby pod touto strechou bolo sucho a čisto a najedený a podobne. Takže my nemáme času vyhľadávať, občas zatelefonujú a tie sú to ľudia, ktorí, dalo by sa to snáď troška, je to blízo toho slova vďačnosť, ktorý odíde, tak poďakuje sa, vráti kľúče a podobne, ale mnohí odídu práve buď opití, alebo na tú červenú kartu a potom sa niektorí aj vracajú na čierno do nášho domu, nevrátia kľúče, lebo nezaplatí, nie toto, opití chodí a my tam nemôžeme nechať rozkladať tú komunitu, ktorí všetci viac menej, skoro všetci majú sklon k tomuto alkoholizmu, tak
tak potom sa títo sa vracajú, ktorí zistia, pretože sú na ulici a špinia v tomto a má kľúč od nášho domu, nakoľko tam nikto nie je v noci, tak si odomknú a použijú, čo najdú, teda jedlo, alebo osprchujú sa a vyspia sa niekde v kuchyni a ráno zasútečú. Takže toto nebezpečie je skorej, že sa k nám vracajú tí, ktorí banujú, že to ale ľutujú, to ale sú alkoholici a ja mám dojem, že oni vedia plakať na rameni a vedia sľubovať, čo oni sľubia, to nám nikto nedá. Mm-hmm. Ale potom počasie, a to musím nejako tak, buď to nejako tak ignorujeme chvíľu a dohovárame a presvieť. A keď to nie je možné, tak ho musíme poslať preč. Takže tá návratnosť tých ľudí, aby prišli, je celkové skromná. Dobre, skvele. Toto sú základné otázky. A možno ešte také nejaké doplňujúce. Snáď mohol by som, menujeme sa Resoty, lebo sme dve komunity. Ja som rozprával iba tými, čo sú pod strechou, v tom robotníckom hoteli, v ktorom ich vychovávame, buď má dôchodok a musí si ho rozložiť pekne, aby ho užil, prípadne si šetrí, ja som ako banka, ktorý mám jeho peniaze, má ich pekne zaevidované, mu ich strážim, alebo teda žije s nami akurát z mesiaca na mesiac, alebo chodí do roboty a zarába pekné koruny, čo tlačíme preč. A dôchodcovia bývajú u nás, keď ich nie je kam poslať, nemajú na dom dôchodcov. A to je všetko pod jednou strechou. Tá druhá komunita je v tej istej budove z druhej strany a to sú ambulantní. O týchto takisto vedieme o každom kartu. Tí chodia k nám z ulic, bývajú v rozličných unimobuňkách, v záhradách, v tých chatkách, alebo neviem, kde všade bývajú. Čo im poskytujete týmto ambulantným? Ambulantní prídu k nám, tak dostanú sprchu, za všetko si musia zaplatiť korunu alebo dve. Jedlo dostanú navarené, sme konkurencia všetkým hotelom a reštauráciám v Bratislave. Musí dať 5 korún za obed, alebo 3 korún, ja neviem tu tie ceny, ale musí a oblečeme ich, máme veľa šatstva, dostávame, oni nechajú staré, dáme do vriec a to je do kontajnerov a oblečeme ich, ošetrení, keď o nich lekári nestoja, to potom tam majú. Kto ich ošetruje? Je tam ošetrovateľ, milosrdný brat. Potom tá komunita je tam. Oni sa podieľajú na ošetrovaní? Asi nie, neviem. Je tam tiež jeden brat, ktorý sa o to všetko stará, o chod, čistotu, hygienu, poriadok. Takže toto je, tí sú ambulantní, tí prichádzajú od 9, keď už za chvíľu sa vydáva obed, až do druhej, tretej. No a tam chodí takisto 30-40 ľudí. Denne. To sú aj dámy. Tam chodia aj ženy, ktoré prídu, pofajčia si, kávičku si vypijú, majú partiu. A takisto je tá, vychováva ich tá kresťanská atmosféra, že oni tam radi prídu, lebo jednako majú dlhú chvíľu a posedia si, osprchujú, operú si, tam bežia 2-3 pračky, u nás len dve, tak to mám 5 praček, mi denne beží, čo si operú, usúšia, podebatujú, majú priateľov, takže to zvláštna komunita, ktorí sa stretajú iba takto ambulant. To je druhý stupeň. Dobre, že hovoríte, to by sme nevedeli. Áno. A tu takisto je milosrdný brat a ešte jeden jeho kolega, taký kolega, ktorý tam býva stále a stará sa o to, aby tento projekt tých 30-40 ľudí, tá komunita, aby bežala. A ešte sa chcem spýtať, čo sa týka toho zariadenia, toho domu. A ten máte od koho k dispozícii?
dom máme od magistrátu. To prenajatý, bola, hej? Prenajatý za symbolickú cenu. A už za tie roky máme zariadené nábytky a šatstvo a také sklady máme plné a tak pomáhajú nám, lebo z toho by sme neprežili, tak nám pomáhajú mnohí naši priatelia a takí sponzori a dajú nám teda buď naturálie, alebo šatstva máme, alebo toto jedlo, ktoré je na hrane, než vyjde to. Chleba kúpujeme dvojdňový za polovičnú cenu, aj pečivo, zákusky a také, čím sa nám to rozmnoží. Tak je tam táto jedna kuchárka, pracuje, ktorú oni platia, je to Rehola milosrdných bratov, tak oni platia túto kuchárku a tá platí 100 tých obedov, varí 100 obedov denne pre obidve komunity. Skvelé.